tento je až 2. Má tento vznikol špeciálne kvôli našej hymne multiorganizácie Kriak, preto vyzerá, dokonca rozdiel oproti ostatným nástrojom je ten, že najprv sa spraví nástroj a potom sa vymyslí nejaká melódia a pesnička. Tuto to bolo opačné, lebo som vedel, že ten nástroj, ktorý vyrábam, na ňom sa bude hrať hymna multiorganizácie, preto je taký majestátny. Volá sa 2MSSHPH. P znamená to dvojmotorový, samostatné stojáci, nesamostatné sa horizontálne, pohybujúci hromotok priemyselný. Má niekoľko takých základných častí. Od spodku je to 4KT, to je štvorkolesový transporter, na ktorom sa nesamostatne horizontálne pohybuje. KS je krížový stabilizátor, HN hlavný nosník, ZR zvukový rezonátor, na ZR-ku ide portrét našeho milovaného pána predsedu, S1, S2 je sacie potrubie 1, sacie potrubie 2 a V1, V2 je vysávač 1, vysávač 2. V1, samozrejme na rozdiel od jaslovských bohníc, ktoré pán Bradu spomínal, si nabíhame, odstavujeme, kedy my chceme a uznáme za vhodné. Máme tam aj regulátor elektrického napätia, keď pán brat spomínal, že 230 alebo 220 a je tam ešte ventil na odvod prebytočného vzduchu, tak s týmito dvoma pomocníkmi sa nám to hádam podarí doladiť a ideme na to. Tak nech sa páči, pán brat, zapínam bas. Ty koleďár jeden. A kúpil som si tie prestrelné monterky, aj dal som je flaky a trenky. A teraz ma to pri práci už neruší, a kým sa ten flak na flaneli vysuší. A v evidencii technického archívu a píšu, že sa dávnik robiť len chvíľu. S kulometom neprestrelené horia, dobrý savník robí v ňovách odnesú aj na polia, na polia. A vhodné sú aj na polia. Hromotočík, prekrásne hral dneska. To bol, či Božu želal, tak šťastného, pána brata som tak šťastného nevidel niekoľko mesiacov. To bolo krásne. Aj ty si spokojná? Pánovi, ty si ceckolog? Ja som neviem. Ja by som ti povedal, čo som ja. Povedz. Povedz si. Ale povedz. Povedz si len olo. Však je konec sveta. Ešte len to začína. Dobre, tak ja budem teraz, dovolím si byť multiinstrumentalista a zahráme jednu zo sérií smutných piesní o práci, ktorá sa volá, že keď som zváral kovy, boli pri mne vdovy. Jako bas budem používať Ropovo Družba. Potom tu mám ešte takúto žabku z komunizmu. S pánom bratom sme asi v tejto miestnosti najstarší, si myslíme skoro. A my starší si pamätáme takéto žabky. Ty si to pamätáš? Toto sa volá zase kolonoskopia, to tiež my starší vieme, čo to je, chodíme na také, áno. Pán brat bude hrať na dvojačke hajzlovke, dvojlachťovke. Aj z Bedli sme mali dobrú debatu, že kultúrny skok Bedli bol na tej výstave. Bedli, kde si?
Že bol na tej výstave a hovorí, že to je skok. Že to moderné umenie a potom o poschode nižšie bolo to Martin Benka, takí tí starší malári. Ja hovorím, vieš, čo je skok? A on že ozaj fakt, že to cítil ten skok, to moderné umenie a to staré, že aký je tam skok, že kde sme vlastne my boli, že tí zemáky sme okopávali a tak, že by to bolo lepšie. A ja hovorím, vieš aký skok? Vieš, čo je skok? Že my keď sme boli s pánom bratom na základnej škole, by sme srali ešte na latríny, kamaráde zlatí. To je kultúrny skok. Je to tak? A ty si tam srával? Ja som to spomínal. No, na latríny sme chodili ešte. A tu sa ma opýtal ten bedlivý kamarát, že a čo je to latrína? Nevedel, čo je latrína? No? Ale keď môžem k tomu dodať, že fakt, že jak to ide dopredu ten vývoj, že my keď sme boli malé deti, socializmus bol, že reku, to by ste si nepovedali, my sme fakt mali v Európe normálne drevené hajzele v škole základnej, akože cez zimu, všetko, normálne ven. A teraz pán brat, aký má záchod. Ha, ja, čo len si brat, toto sa volá, že brizoletto. Už nechodí. Už nie. Serus moja. No a toto sa volá, že brizoletto poslali ma kúpiť ciment, hen taký, jak má chlapci tu, jak tu má Jožinko cimenťák. A na poličke bolo totok v tom obchode cimentovom. A hovorí, že čo to je? Že to je čachtická kamera, hovorí. A hovorí, že to je taká mašina, že s tým sa háče brizolit, jako. Hovorí, že to z cementu. Tak sa to volá brizoletto. Pán brat má dvojačku, hajzelovku, dvojlakťovku a piesne sa volá Keď som zváral kovy, boli pri mne vdovy. Máš tú vysielačku tam v rúre, skúsu tam. Ale tak si kučko, úplne len tak, ako keby Vánok Trenčínom prehnal sa. Dneska je pátek, dneska to sedí. Dneska to úplne sedí. Vrbovskí víťazi sú nešťastní. Je pátek po obede a čaká ich dlhý, hnusný, odporný, niekedy sa zdá, že až nekonečný víkend. Ale pri živote ich drží viera, nádej a presvedčenie, že raz určite príde krásne pondelkové ráno, kedy celý šťastný, s úsmevom na tvári, sa budú môcť vrátiť do svojej milovanej roboty. A keď som zváral kovy, dočkaj, potáhnem si hadicu, hraj. Ty solista. Keď som zváral kovy a boli pri mne vdovy a kúkali jak puci, že som zvárať cúci. A keď som vrtal diery a prišli za mnou miery a kúkali jak bobrí, že som vrtač dobrý. Som tu kolonoskopiu drží.